Na druhej kolaji parný vlak hutína. Strojvodič ujúka, zábava začína. Pod kotol prikladá, para sa hromadí. Pri každej stanici jeho vlak zastaví. Kráska a úsmevná, štíhla a márnivá, navštívi stanice, no niektoré vynechá. Čifu, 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 vlak je super, nemá chybu. Výluky, tunely, príchody, odchody. Nedbá na výpravcu, výhybky, prechody. Tak oheň dohára, para sa vytráca. Jeho vlak, supervlak, grafikon nezvláda. Zhrcavel, spomalil, nakoniec zastavil. Tak ho čas vymenil, novým ho nahradil. Čifu, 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 miesto pary iba vzdychu. Strojvodič pri krbe spomína. Na oheň, na kotol, na paru z komína. Zo všetkých staníc mu zostala jediná. Teplo v nej útulne pomaly usína. Blíži sa mu koniec, rušeň a strojvodca skončili v stanici, v tej stanici šrotovná. Čifu, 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 nie to ohňa, nie to dym.